Pán riaditeľ, akoby nestačil migračný pakt, ktorý bol schválený nedávno a ktorý, ako ste povedali, teda uľahčuje azylový proces pri vstupe cudzincov do Európskej únie, tak pred chvíľou sme tu mali hlasovanie o rozšírení konzulárnej ochrany na veľvyslanectvách jednotlivých európskych štátov v zahraničí, kde by teda azylanti mohli požadovať ochranu z najrôznejších možných príčin, napríklad kvôli tomu, že sa cítia byť diskriminovaní kvôli rôznym veciam. Ja si myslím, že táto proimigračná politika Európskej komisie, Európskej únie je jednoducho neakceptovateľná a nie som sám, ktorý si to myslí. Viacerí predstavitelia európskych štátov, premiéri, povedali, že ich vlády nebudú rešpektovať schválený migračný pakt. A moja otázka je, podobne ako tu mali aj kolegyne, čo bude Európska komisia robiť v takom prípade? Bude rešpektovať toto suverénne rozhodnutie jednotlivých členských štátov alebo pristúpiť k nejakému sankčnému mechanizmu? Alebo ako presne sa to bude vynucovať? On the last question, the commission will respect the law, enforce the law and play its role as guardian of the treaties. The question was raised, I forgot to answer it. Okay, how will you enforce that? We will enforce that based on the current rules, but I would like to point out that in the pact, specific mechanisms are foreseen. I think it is very clear, both in the pact and the acquis. Ja si tiež nemyslím, že migrácia by mala byť normalizovaná a legalizovaná a myslím si, že by to v budúcom volebnom období malo byť napravené. Ďakujem.